S braňou Surianom sa nejaké roky poznám ešte z polície, keď som bol veliteľom útvaru osobitného určenia a on bol riaditeľom NAKA. Spolu sme spravili veľa úspešných akcií. Považoval som ho za odborníka. Na vypočutí povedal, že dôveruje prešovskej prokuratúre, ktorá prípad samovraždy pána Lučanského dozorovala. Krajský prokurátor sa vyjadril a vylúčil cudzie zavinenie, čo bol neskôr potvrdené aj generálnym prokurátorom. Nechápem, prečo spochybňuje rozhodnutia prešovskej prokuratúry. V minulosti mi písal, ja som mu s odstupom času odpovedal a tam som mu napísal, že ak bude niečo potrebovať, nech mi zavolá, lebo ja si nerád vypisujem. Tak sme si zavolali a porozprávali sme sa aj o minulosti. Povedali sme si, že sme sa navzájom rešpektovali a vystupovali sme k sebe korektne, čo môžem aj dnes potvrdiť. Hovoril som mu, nech vyšetrujú, však ten predchádzajúci tým vyšetroval masívne 2 roky a nedostali sa nikam. Nasadili všetko možné, dokonca od posluchy, ktoré dnes vyzerajú byť nelegálne a inšpekcia nevie, kto ich vykonal. Pritom oni to mali zabezpečovať. A dnes nevedia, na akom zariadení, nevedia, či nahrávky neboli účelovo zostrihané. Vieme, že boli. Bolo to aj medializované. Povedal som mu, nech to chytí za správny koniec, že tí vyšetrovatelia sa vôbec neobávajú, lebo svedomie majú čisté. Už som sa vyjadroval aj k ďalším, ku Kavalskému a ku Čerkovi, že sa schovávali v Bosne a robili tam hanbu Slovenskej republike. Bielorusko je nepriateľ Európskej únie. Nerozumiem tomu. Vyšetrovatelia NAKA si odsedeli 2 týždne vo vyšetrovacej väzbe. Na rozdiel od nich a neschovávali sa. Chodili do práce a boli k dispozícii príslušným orgánom. Ani jeden z obžalovaných operatívcov sa nepôjde schovávať niekde za hranice tohto štátu. Nepovažujem za vhodné, ak sa na čelo inšpekcie dostane človek, ktorý bol 2-krát obvinený a ktorému dvere veľmi nešťastným spôsobom práve príslušníci úradu inšpekčnej správy. Práve tomuto úradu má on teraz šéfovať. Branislav Zurian veľmi zle niesol, že ho inšpekcia vyšetrovala a urobila mu domovú prehliadku tak, že mu vylomili dvere. Poznám môj postoj. Raz sme mali jednu veľkú akciu, kde som vytkol príslušníkom, že také niečo spravili. Pán Zurian nebol doma, iba jeho rodinný príslušník a nepovažujem to za férové, keď sa takýmto spôsobom niekam vstupuje. Takéto praktiky som nikdy nepodporoval a Brano Zurian to dobre vie. Zazvonia, prítomný je vyšetrovateľ. Pohotovostné policajné útvary zvyknú byť prítomné, iba ak je tam nejaká ochranka. Môže vzniknúť konflikt, alebo je osoba ozbrojená. Väčšinou sedia v aute. Normálne ide operatíva, vyšetrovateľ. Zazvonia, doručia uznesenie o vznesení obvinenia, poučia a tým je to vybavené. Prípadne ho predvolajú alebo zadržia, ak je to nevyhnutné, ale žiadne násilné invázne vstupy. Dôvera v políciu je historicky najvyššia. Blíži sa k 70%. Tejto polícii dôveruje 2-krát väčší počet ľudí ako Gašparovej a Lučanského, čo je veľmi dobré. Podľa mňa si to ľudia ani nespojili. Okrem toho, predvolebná kampaň bola extrémne špinavá. Ľudia, ktorí získali moc, sú rétori na rozdiel od iných, ktorí mali komunikovať a nekomunikovali nosné témy. Vidíte, že aj tí politici,
ktorí dnes dostali moc, začínajú postupne narážať na tvrdú realitu. Robili sme podľa najlepšieho vedomia a svedomia. Nie sme zodpovední za to, ako dopadli parlamentné voľby. Ťažisko nemôže byť na policajnom prezidentovi, ktorý aj tak komunikoval nadmieru vo vzťahu k svojmu postaveniu a naše tlačovky boli často také polopolitické, lebo nás politici do týchto sporov ťahali.